Ja som vlastne už počas puberty zažil mnoho prerábok, pretože som si cez leta privyrábal tak, že som mukloval na stavbách, takže mám za sebou toho veľmi veľa, čo logicky vyústilo do toho, že keď budem robiť prerábku svojho vlastného bytu, tak asi budem chcieť byť pri tom trochu viac ako len tak, že si zavolám stavebnú firmu, ktorá mi to tu celé urobí od A po Z. V rámci nedostatkov samozrejme človek v obytnom dome rieši aj hlučnosť. Potrebovali sme odhlučniť jednu stenu, respektíve stenu v 2 izbách, ktorá je priamo spojená s ďalším bytom, kde bola spálňa a detská izba. A využili sme riešenia, ktoré nám ponúkli v Potichu.sk. No môžem povedať, že potom, ako sme tú stenu odhlučnili, tak minimálne polovica až 2/3 zvuku to pohlcuje. Je to o mnoho lepšie a som rád, že sme sa rozhodli práve tak, ako sme sa rozhodli. Samozrejme, chceli sme vyriešiť, aby podlaha bola takisto nejakým spôsobom odhlučnená, keďže chceme mať dobré vzťahy aj so susedmi pod nami. A opäť prišlo na radu Potichu. Čokoľvek som potreboval aj v procese vyriešiť, navrhli, vymysleli, poradili a navrhli svoje riešenia. Nakoniec sme sa dostali do finále a ja som veľmi spokojný.